A tu to čo máte? Čo to je už zjedené? Jagerek. Jagerek. A z akého? Z jelenia. Z jelenia, hej. Dobre. Z tejto väčšej vám dám polku? Ja si to dážem. A tu polku ešte aký chceme dám polku. Thank you.
aj vo štvrtok s chlapcami do šejku.
ale som stále v tom falku, no, vlastne už toľko a potom budeme neplatiť. 4 roky už budeme naposledy som robil voda, plín, no kúrenie, robil som dispečera a teplá. Takže som započítal, čo má čas. Thank you.
Ja tu môžeš prechádzať. V poriadku bude, keď ja tak spadím. Stále v tom falku, no, vlastne už toľko si a potom budeme neplatiť. 4 roky už budeme. Ja som mal 4 roky z roboty, pokiaľ sa na slovičku. Naposledy som robil voda, no, kúrenie. Robil som dispečer a teplá. Vtedy som započítač a má času. Thank you.
Tady si přijdete hroznové. Ale som vyčala, taký drajker. Nie, ale budú.
tam. Čo máte? Čo to je už nedeľa? Jagerek. Jagerek. Hej, a z akého? Z jelenia. Z jelenia, hej. Dobre. Z tejto väčšej vám dám polovu? Ja si teda, že ja musím. A tu polovu ešte nie je. Otcova i materina som.
Thank you.